Čaute, toto je môj Avilov program s názvom Strážca a dnes vám ukážeme, ako funguje. Na ľavej strane mám hlavný program. Ten sa hneď spustí, ako zapnem robota. Program beží neustále. V tej časti, úplne prvej, máme, že sa musí stále hýbať dopredu, jeho 45% silou. Hýbe sa to vtedy, dokým nezadetekuje, že bol jeho senzor na porte F stlačený. Keď bude stlačený ten senzor, čiže nabúra, tak sa prestane hýbať, zahrá malé pipnutie, posunie sa kus dozadu, potom sa otočí doľava a pokračuje v jeho hliadke. Na pravej strane, na kus kódu, to je úplne rovnaké. Čiže v podstate stále, keď beží, no tak sa stále usmieva, lebo je šťastný, že v podstate stráži, nič mu v tom nebráni. Ale keď bude zase stlačený ten senzor, niečo ho vyruší v tej hliadke, čiže nabúra do steny alebo do nejakej prekážky, tak potom je smutný. A to je v podstate náš celý program. Ďakujem za pozornosť.